Zdravím všechny, vítám vás tu v podcastovém studiu a dnes se budeme bavit na téma zdraví tady s paní magistrou Soňou Davidekovou, PhD. Ďakujem za privítanie a pozvanie do tohto podcastového štúdia. Dúfam, že odovzdám skvelé informácie. Super, já tě tady taky moc vítám a na začátek se tě teda zeptám něco málo o tobě a o tom, proč vlastně ses dostala k tématu zdraví. Co tě k tomu vedlo? V podstate ja už od malička som sa snažila ľuďom pomáhať a veľmi som sa zaoberala skôr tým duševným zdravím. Takto som študovala aj svoju vlastne prvú vysokú školu a tak ďalej. Ale časom som zrazu zistila, že to duševné zdravie sa dá budovať len v prípade, že máme aj to fyzické zdravie v tom tele. Takže som zrazu zistila, ako je veľmi nevyhnutné prepojiť tieto dve časti a zaoberám sa teda tým pádom už aj tým fyzickým zdravím a pracujem na tomto projekte už viac ako 1,5 roka a mám krásne výsledky a som s tým veľmi spokojná. A jak to třeba vypadá se statistikama o zdraví? Jak se společnost vyvíjí? Jak to vlastne vypadá? Tak ja som si pre nás pripravila nejaké štatistiky. Môžeme sa pozrieť napríklad v Amerike. Bola spravená štúdia v roku 2018 a môžeme vidieť, že až 54% ľudí narodených na prelome storočia majú diagnostikované nejaké chronické ochorenie. Tu by sme sa možno mohli zastaviť a povedať si o tom, čo to je vlastne chronické ochorenie. Takže chronické ochorenie je také, ktoré jedného dňa začne a už vás nikdy neopustí. Hej, to je to, čo vám hovoria, to už máte navždy. Takže sem môžu patriť napríklad bolesti kĺbov, rôzne rakoviny, alergie, astma a tak ďalej. Že naozaj môžeme vidieť, že je to veľmi široký diapazon chorôb, ktorý trápi toto ľudstvo, by sa dalo povedať. Na druhej strane pologule v Dánsku bola takisto urobená štúdia v roku 2019 a tam zistili, že 50% dospelého obyvateľstva má potvrdené jedno alebo viacej chronických ochorení. Hej? Že môžeme vidieť, že to nie je vecou nejakej malej časti sveta, ale v podstate sa to týka celého civilizovaného sveta ako takého. A jak sú na tom třeba statistiky tady u nás, v Česku a na Slovensku? Tak môžeme sa pozrieť na to, ako to vyzerá napríklad v Európe. Toto je 9 najčastejších príčin úmrtí v Európe a môžete vidieť, že všetko sú to civilizačné chronické ochorenia od srdcovo-cievnych cez nádorové a tak ďalej. A keď si sa pýtal na tie slovenské štatistiky, tak Slovensko je na tom ešte o niečo horšie ako priemer. Hej, tých srdcovo-cievnych ochorení máme viacej a čo sa týka napríklad rakoviny hrubého čreva, tak tam vedieme prvenstvo na celom svete. Trochu smutné štatistiky. To je hodně zajímavý. Takže myslíš, že v tom hraje roli jenom výživa nebo i asi komplexní životní styl? Je to tak? Dalo by sa to tak povedať a tiež môžeme vidieť, že Slovensko sa stalo, teda aj Čechy, ale hlavne táto naša stredná časť Európy sa stala takým odpadiskom potravín a toto sa nám teraz odráža práve na zdraví našej civilizácie, celkovo obyvateľstva. Takže to si myslíš, že je tak nějak hlavní příčina civilizačních chorob v dnešní době? Je. Nekvalitní výživa, strava. Presne tak. OK. V skutočnosti to spôsobujú skryté zápaly v organizme. Je to inak údaj, ktorý máme už veľmi dlho a je to skutočná príčina týchto civilizačných ochorení a žiaľ Bohu, naše zdravotníctvo to má postavené tak, že oni miesto toho, aby riešili tú hlavnú príčinu, tak sa snažia iba akoby zakryť tie naše problémy, ktoré máme. Napríklad, keď máme bolesti hlavy alebo bolesti kĺbov, tak nám dajú lieky od bolesti, ktoré nám čo spôsobia? Iba to, že nám takto zakryjú oči a my vlastne máme pocit, že tieto bolesti nemáme, ale v skutočnosti tie zápalové procesy a všetky tieto problémy tam ďalej prebiehajú a naše stavy sa zhoršujú. Preto tiež môžeme vidieť, že keď raz dostanete lieky napríklad na tlak alebo niečo podobné, tak sa to vyvíja tak, že jedného dňa potrebujete zvýšiť dávku a takýmto spôsobom to proste nasleduje ďalej. Jo. Takže vlastne sa neřeší příčina, ale řeší sa jenom na povrchu něco málo, jenom aby se to zakrylo, že jo. Ale ten problém tam pořád je. Presne. A toto nám práve spôsobuje to, že náš stav sa stále zhoršuje. Navyše tie lieky, ktoré dostávame, majú veľmi veľa rôznych nežiaducich účinkov a celkovo nefungujú na to, aby nám odstránili príčinu toho nášho problému, ale iba zakrývajú tento problém a pomáhajú nám to prežiť, aby sme prežívali s týmto problémom. Jasne. To možná i souvisí s tím, že je to forma biznesu, že? Protože když by to člověku hned pomohlo, tak
samozřejmě tam by už nebylo na čem pak dál vydělávat. A presne teraz úplne si mi to ukradol z úst. V podstate farmakológia chce ľudí iba liečiť a nie ich vyliečiť. Presne tak. Jasně. V dnešní době sice spousta lidí se snaží jíst zdravě, ale určitě tam vznikají nějaký problémy, takzvané jako problémy moderního jídelníčku. Řekneš nám o tom něco víc? Jaké ty problémy nejčastěji se vyskytují a objevují? Tak hlavným problémom nášho jedálničku je to, že za posledných 30 rokov sa dramaticky zmenila celkovo kvalita našich jedál a potravín. Hej? Môžeme si teraz pozrieť a porovnať potraviny. Ja keď som ešte bola malá, chodili sme kúpiť chlieb, tak ten chlieb nám vydržal týždeň, potom nám stvrdol a potom sme ho vyhodili, keď nám teda zostal. A dneska to mám tak, že kúpim chlieb a 1-2 dní a už ho hádžem do koša, pretože je plesnivý. Keď sa pozrieme napríklad na zeleninu, ako sú napríklad paradajky a tak ďalej, tak v minulosti mali väčšiu chuť, boli proste šťavnatejšie a tak ďalej. OK, možno sa trochu rýchlejšie pokazili, ale tie, čo máme dnes, tak v podstate je to len prázdne blato. Hej? A toto práve sa odráža na tom našom zdraví, pretože máme síce k dispozícii veľké množstvo stravy, ano. Ale táto strava je veľmi nízko výživová hodnota. Toto nám v skutočnosti spôsobuje tzv. Podvýživu typu B. Podvýživa typu A, to sú somálci, ktorí vlastne nemajú dostatok jedla. No a podvýživa typu B, to je práve naše obyvateľstvo, ktoré síce má dostatok jedla, ale toto jedlo je prázdne na výživu a teda máme aj veľké množstvo kalórií, ktorú konzumujeme ako takú, tie kalórie, ale tá výživa tam jednoducho chýba. Čo je vlastne aj dôsledok, prečo nám naša civilizácia tučnie. Hej. Obezita je v skutočnosti veľmi často spôsobená práve podvýživou. Hej. Že máme skutočne veľké množstvo stravy, ktorú máme k dispozícii, ale tá výživová hodnota tam nie je. Bola som napríklad na jednom sympóziu, kde porovnávali výživovú hodnotu zeleniny z 80. rokov a dnes. Skúsi tak tipnúť, že o koľko percent sa tá hodnota tej výživy v tých zeleninách zhruba znížila. Jo, hele, ja si myslím, že to bude dosť, klidne takových 70-80%. Si jeden z mála, čo to typuje celkom relatívne správne, ale teraz ti musím povedať, že to číslo je dokonca 85. OK, tak to je. Pretože sme tam pridali veľa dusičnanov, robíme to v tých skleníkoch, chceme to rýchlo vyhnať hore, ochraňujeme to rôznymi pesticídmi, aby nám to neochorelo a tak ďalej. A jednoducho tá výživová hodnota z tej zeleniny sa úplne vytráca. A týmto sa vlastne kazí aj náš jedálniček, že často si aj povieme, že fajn, ja mám tú zdravú stravu, veď dávam si šalát a tak ďalej, ale keby sa v skutočnosti pozrel na to, akú výživovú hodnotu ten šalát má, ktorý kúpil jednoducho z takýchto obchodov, kde sa to dováža z veľkého pestovania a tak ďalej, tak by bol naozaj veľmi sklamaný a možno často aj by zistil, že sa možno trošku otravuje nejakým jedom z tohto šalátu. Takže doporučuješ třeba nějaké menší farmy a tady to biologické zemědělství, ekologické, nebo kde by takhle člověk měl nakupovat primárně? No jednoznačne, čo sa týka výživy, potrebujeme brať to, čo práve v tejto chvíli je. To znamená, že neočakávať, že bude mať krásne paradajky v decembri, ale naopak mať tie prírodne vypestované zeleniny a tak ďalej v tom čase sezóny, ktorá tam je. A jak je to třeba s masem a dalšími takhle jako živočišnými produkty? Taky to určite hraje roli kvalita, je to tak? Samozrejme, tak minimálne musíš vidieť hneď, aký je rozdiel medzi kúpeným kuraťom a kuraťom, ktoré je domáce. To je vidno hneď na pohľad od farby, cez tuk, cez chuť a tak ďalej. A takisto tá výživová hodnota je niekde úplne inde. A to stejný i s rybama? Presne tak. Dobře. Díky tady té nekvalitní stravě v těle může vznikat i různé formy zánětů. A co může dlouho nelečený zánět v těle způsobovat? Ja som si tu pripravila zoznam rôznych chorôb, ktoré práve spôsobujú tieto zápaly v tele. A neuveríš, ale môžeme začať aj napríklad depresiou. Mozog je z omega-3 mastných kyselín a v prípade, že nemáme dostatok týchto omega-3 mastných kyselín, tak telo začne spotrebovávať náš mozog. A práve toto nám spôsobuje depresie. Dobrým dôkazom sú na to napríklad tehotné ženy, ktoré počas tehotenstva potrebujú obrovské množstvo týchto mastných kyselín na vytvorenie plodu. A v takom prípade môžete sledovať, že tieto ženy sú nervózne, že sú zábudlivé a že majú rôzne poporodné depresie a tak ďalej. A to práve všetko súvisí iba s podvýživou. Hej. Ďalším typom napríklad je ADHD. Nervy ako také máme potiahnuté v podstate v takom obale
ktorý je tiež zložený z mastných kyselín a v prípade, že telo má nedostatok týchto kyselín a potrebuje odniekiaľ na svoju prácu, ich spotrebováva práve z týchto nervových obalov. No a potom to funguje tak, ako to určite poznáme všetci, keď máme kábel a on je v bužírke v podstate obalený a keď sa tá bužírka načne a tak ďalej a prechádza cez to prúd, tak môžeme vidieť, že to tak iskrí. A toto je presne tiež problém ADHD, lebo v tých deťoch to takto iskrí. Hej, a to presne spôsobuje to, že nedokážu dostatočne dlho sa venovať len jednej činnosti a tak ďalej. Takisto to ovplyvňuje slabý imunitný systém, bolesti kĺbov, poruchy štítnej žľazy, srdcovo-cievne problémy, kožné problémy, rôzne nádorové ochorenia, poruchy zraku, ako napríklad aj suché oko a podobne, zlatá žila, krčové žily, rezistencia inzulínu, celkovo cukrovka typu 2, a vysoký krvný tlak, poruchy strávení, metabolické poruchy, ale v neposlednom rade aj rozmnožovacie problémy. Dneska už sa stretávame často s tým, že mladí ľudia nemôžu mať deti a chodia do rôznych reprodukčných oddelení a tak ďalej a oni im povedia, že ale vy ste v podstate v poriadku. Celý problém je v tom, že v neporiadku sa nachádzajú tie bunky a toto sa dneska v zdravotníctve málo kto k tomu venuje a málo sa to vyšetruje. A keď sa tie tela dajú potom do poriadku, tak potom aj to šťastné narodenie prichádza neskôr. To je super. A když teda člověk takhle mu třeba vzniká nějaký zánět v těle, jsou nějaké indikátory, jak to poznat, aby se to dalo zavčas začít řešit? Problém je, že človek do tejto fáze prichádza v čase, keď už mu začína zlyhávať nejaký orgán, či už je to nejaká rakovina, alebo je to mozog, alebo plúca, alebo srdce a jednoducho prichádza za lekárom k tomu, aby už riešil následky týchto problémov, ktoré vznikli z dlhodobe neliečených skrytých zápalov. Lebo na začiatku tieto skryté zápaly vôbec nebolia a to je na tomto, že my si myslíme, že sme zdraví, nevidíme to a veľmi pomaličkých krôčkoch postupne vlastne chorieme. A my na to prídeme až v momente, keď nám to skutočne začne vadiť. A vďaka týmto bodom dokážeme veľmi rýchlo prísť na to, že tak pozor, tu už je vstýčený prst a ak toto nebudem dlhodobo riešiť, tak sa dostanem k tomu lekárovi. Takže medzi skoré príznaky skrytých chronických zápalov patria napríklad zápaly kĺbov, rôzne ekzémy, alergie, ako aj nejaké alergie na potraviny, poruchy spánku, vysušená lúpajúca sa pokožka, neplodnosť, potraty, menštruačné problémy, celkovo PMS ako také, poruchy zraku, ako sú napríklad vysušené oči, slabosť, zlá koncentrácia či vypadávanie vlasov. Dobře. A co jsou teda vlastně ty omega mastné kyseliny? V podstate omega mastné kyseliny sú takým základom na to, aby telo mohlo poriadne fungovať a celý problém je, že sú pre telo získavateľné iba zo stravy. Takže ich nedokážeme vyrobiť. To najdôležitejšie, čo by mal človek ohľadom toho vedieť, je, aký je rozdiel medzi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami. Takže omega-6 mastné kyseliny sú tzv. Zápalové a omega-3 sú protizápalové. V skutočnosti potrebujeme obidve veľmi. Bez nich by sme jednoducho neprežili. Celý problém je v tom, že aktuálne v našom jedálničku ich máme v nesprávnom pomere. Ale vráťme sa k tomu, ako to teda funguje. Omega-6 je zápalová, takže keby si sa napríklad porezal a začal by si krvácať a nemal by si žiadnu omega-6, tak vykrvácaš. Jo. Vďaka tomu, že máš omega-6, tak ona vlastne prichádza hore na to miesto toho zápalu, teda na to miesto toho zranenia a urobí tam zápal. A práve tento zápal spôsobí, že sa tam spraví tá chrastička, na ktorú sme zvyknutí. Neviem, či si všimol, ale keď sa niekde zraníš alebo tak tie miesta sú také horúce. A to je práve tento zápal, ktorý robí tá omega-6. Hustý, to je zajímavý, to som třeba vůbec nevěděl. Áno, ona slúži na to, aby nám teda vytvorila tú chrastu a potom tiež na to, aby to horúce prostredie zničilo všetky baktérie a tie sa nám nedostali potom do tela. To v podstate taká samoliečba tela. A ta omega-3 taky hraje třeba v tomhle případě nějakou roli? No a potom, keď už tento zápal prejde, tak nastupuje práve tá protizápalová zložka a to je práve omega-3, ktorá prichádza na toto miesto a začína ten proces hojenia. Takže když se třeba někomu špatně hojí rány, tak to může být způsobeno nedostatečným množstvím omega-3 v těle. Presne tak.
Toto je napríklad jedna z vecí, ktorá sa zisťuje, keď ide človek na operáciu, že aké má zápaly v tele. Lekári mu zoberú krv, zmerajú mu markery a povedia mu, viete, vy máte veľký zápal v tele, ale my teda nevieme, kde je, tak vám dáme nejaké antibiotika. A v skutočnosti ten problém toho človeka je v tom, že má veľmi máličko tých omega-3 mastných kyselín a tie zápaly sú už v takom veľkom rozsahu v tom tele, že sa prejavujú už aj takýmto spôsobom. Hustý, fajn. Dobře, a jak teda na správný poměr těch omega mastných kyselin? Na to, aby sme správne nastavili omega mastné kyseliny, tak je dobré vedieť, že kde sa ktoré nachádzajú. Celý problém nášho moderného jedálnička je v tom, že omega-6 sa nachádza vo väčšine jedál, ktoré jeme. A to sú všetko tie ultrarafinované, rýchlo spracované jedlá, ale hlavne jedlá, ktoré sú pripravované na jedlom oleji. Hej, ako je slnečnicový a podobne. Ďalší problém je, že sa to nachádza aj vo veľa sladkostiach. Takže toto naozaj sa nachádza aj u čipsov, nugget, sáčkových polievok, rôznych hotdogov, všetkých polotovarov, ale aj rýchlo spracované pečivá, to znamená tie, ktoré sú predpečené a nakoniec potom sa k ním dostávame až síce v obchodoch, ale oni sú v skutočnosti predpečené predtým. Hej? Takisto všetky tie sladené nápoje, ktoré dneska vlastne konzumujeme my alebo naše deti. Takže genetický pomer omega mastných kyselín je omega-6 ku 3 si budeme hovoriť, tak ten najlepší je 1:1. Čo je taká hranica, čo aj Harvard teda zmeral a kedy bunky prestávajú správne fungovať, je pomer 4:1. Aby si len vedel, tak v Škandinávii je priemer okolo 15:1 a priemerný pomer v strednej Európe je 25:1. To je šílený zrovna ve Skandinávii, kde že mají přísun čerstvých ryb vlastně na dennodenní bázi, tak ten poměr je stejně takhle jako nevyvážený. Áno, súvisí to práve s kvalitou tých rýb a z toho, ako sa vlastne tieto ryby chovajú a akým spôsobom vlastne sa dostáva k tejto omege. No aby si len vedela, ja keď som si robila svoj prvý test, tak môj test bol katastrofálny, bolo to 33:1 a vtedy som si povedala, tak pozor Sonia, napriek tomu, že stále vyzeráš, že máš relatívne dobré zdravie, tak niečo sa môže ešte prihodiť. A je dobré sa pozerať na to takto preventívne. A pocitovala jsi v tu dobu už nějaké jako indikátory třeba počínajícího zánětu nebo nějaké jiné zdravotní problémy? Tak bývala som viacej unavená, mala som problémy so spánkom hlavne. A čo sa týka napríklad pokožky, tak som mala také veľké začervenanie na nej, veľmi bola citlivá, reagovala a inak som nepociťovala nejaké výrazné problémy. Dobře. Takže jsi to vlastně podchytla tak nějak už rovnou na začátku. Mala som šťastie. Super. No a odkud tyhle data čerpáš? Je to teda z toho Harvardu? Nebo ještě nějaké další studie se dělaly? V podstate tých štúdií bolo viacej, ale tú, ktorú by som vám ja chcela dnes ukázať, tak táto bola uvedená v Experimental and Biology Medicine a tu práve tá bola vyrobená v roku 2008 a tu práve môžeme vidieť, že boli merané tieto pomery v bunkách a zistili, že keď znížime práve tieto pomery tých 15 alebo 25:1 pod 4:1, tak príčiny úmrtia z akéhokoľvek dôvodu sa znížia až o 70%. Tak to je brutální číslo. Pripravila som si pre vás aj v podstate výsledky také podrobnejšie, keby vás to zaujímalo. A tuto môžeme vidieť, že ako je nastavená tá dnešná dieta. Môžeme vidieť, že teda sa tu počíta zhruba tých 15 až 17:1. To samozrejme záleží od krajiny, kde sa nachádzame, lebo niektoré krajiny viacej používajú tie ultraspracované jedlá, ako sú napríklad Amerika a podobne. A práve niektoré krajiny viacej si idú na tých rybách a teda. Čo to v skutočnosti spôsobilo je to, že sme prešli dosť výrazne na tú stravu, ktorá je vyprážaná a používa sa veľmi veľa rastlinných olejov a odišli sme práve od tej stravy, kde bolo veľké množstvo rýb. Pani doktorka zistila, že ak by sme znížili tento pomer omega-6 ku 3 pod 4:1, tak pri srdcovo-cievnych ochorení až o 70% sa znižuje riziko úmrtia. Čo sa týka rakoviny hrubého čreva a prsníka, tak vo veľkej miere sa zníži riziko výskytu tejto rakoviny už pri 2,5:1. A zápalové ochorenia, ako sú zápaly kĺbov a artritídy a podobne, sa vypínajú okolo 2:1. Čo sa týka autoimunitných ochorení, tam je pozitívny vplyv na astmu pod 5:1. Dobře. A jak teda člověk nejefektivněji v dnešní době může docílit takhle těch lepších poměrů mezi omega-3 a omega-6?
Takže to, čo v prvom rade potrebujeme, je zistiť, ako na tom naozaj sme. Dobře. Takže na základe krvných testov my dokážeme zistiť, v akom stave sa nachádzajú naše bunky a vieme povedať, že tak týmto smerom to asi speje. Dokážeme z toho zistiť, aká kvalitná je strava toho konkrétneho človeka a čo mu ďalej hrozí. V podstate robíme to tak, že odobereme kvapku krvi z prsta a toto následne zasielame do laboratórií Vitas, ktoré sú v Norsku a odtiaľ nám posielajú späť vlastne výsledky. Aktuálne už máme okolo 1 200 000 testov, ale tu sa môžeme pozrieť na to, ako vyzerali výsledky v roku 2022. Takže z týchto 900 000 testov, ktoré boli urobené, menej ako 5% ľudí má ten pomer okolo 3:1. Tí ľudia, ktorí užívajú nejakú dodatočnú omega-3, tak iba 20% z nich má ten priemer okolo 7:1. Tuto tiež môžem spomenúť niektorých mojich klientov. Mám tam napríklad fitnessku, ktorá sa teda zaoberá iba zdravou stravou a cvičením a konzumuje takéto množstvo vitamínov denne a jej pomer bol 6,9:1. Naozaj sa nevedela posunúť. Zlá správa je, že 75% ľudí, ktorí neužívajú žiadne omega-3 mastné kyseliny, tak ich pomer je väčší ako 25:1. A sem som napríklad patrila aj ja s mojimi 33. Mhm. Dobrá správa je, že je to relatívne ľahko napraviteľné. Stačí tomu človeku dodať tú správnu výživu do tej jeho stravy a to telo sa začne pomaličky regenerovať. Hej? Máme skvelé výsledky a 95% užívateľov zinzinoproduktov sa po 120 dňoch už dokážu dostať k pomeru okolo tých 3:1. Tak to je super, po 120 dnech to je 4 měsíce. Áno, ide to relatívne ten štart ľahko. Záleží samozrejme, v akom stave je to telo, že či človek prichádza s tými skorými príznakmi alebo už prichádza s nejakou vážnejšou chorobou, lebo tam už sa môže často stať, že ten orgán je tak poškodený, že sa nedá úplne zrevitalizovať. Ale keď dokážeme spojazniť jeho bunky, tak tomu človeku sa výrazne uľaví a ten život je pre neho jednoduchší a ľahší. A to mě tak nějak přivádí k otázce, jak to teda v té buňce vypadá. Jak si mám tu buňku představit? OK. Tak poďme sa pozrieť na tú najdôležitejšiu časť našej dnešnej prezentácie. Tak toto je 7. trieda základná škola. Bunka. A môžeme vidieť, že táto bunka má v podstate taký obal a tento obal je zložený práve z omega-3, 6 a 9 mastných kyselín. No a práve ten pomer tých omega-6 a omega-3 mastných kyselín spôsobuje to, ako veľmi tvrdá je táto membrána tejto bunky. A tá tvrdosť nám spôsobuje to, že buď tam nedokážeme dostať žiaden kyslík, nedokážeme tam dostať žiadnu výživu, ale čo je druhý problém, toxíny, ktoré vznikajú pri činnosti v tejto bunke, nedokážu výjsť von. Takže práve tá tvrdosť tejto membrány určuje to, v akom stave tá bunka je. A to, čo my potrebujeme, je zmäkčiť ju. A zmäkčovanie tejto bunky práve prebieha prostredníctvom omega-3 mastných kyselín. Dobře. A zmínila si omega-9, tá v tom hraje také nejakou podstatnou roli v celom tom procesu? Áno, omega-9 je na toto veľmi potrebná, pretože ona nám zariaďuje práve prinesenie alebo dovezenie tej omega-3 do toho správneho miesta alebo na to správne štádium, kam treba, aby sa vstrebala. No a to člověk taky najde ve stravě, v té, která není ultra spracovaná, naopak v té přírodní? Našťastie omegu-9 máme prítomnú napríklad v olivovom oleji a podobne, takže tá sa nachádza relatívne v našom jedálničku docela často. Ale samozrejme tiež je rozdiel medzi tým typom toho oleja, kvalitou toho oleja a tak ďalej, lebo na tom veľmi záleží. Jasný. No, protože že jo, není omega doplněk stravy jako omega doplněk stravy, tak vím, že tam jsou nějaké třeba problémy s oxidací a tak dále. Tak jak vybrat ten správný? Tak ja sa väčšinou spolieham na to, že tento doplnok musí spĺňať nejaké body. Ale keď sme sa pozerali na začiatok ohľadne omegy a keď som si hovorila, že či idem s týmto pracovať alebo nie, tak som si našla štúdiu od BBC, kde zistili u 100 000 ľudí, že omega-3 prípravky spôsobujú značné zdravotné výhody iba u jedného človeka z 1000. OK, tak si hovorím, tak sakra, ja tu študujem stále niečo o tej omege a ona moc nefunguje. No a práve vtedy sme zistili, že OK, tak títo ľudia majú 100 000 vzoriek, my sme mali v tej chvíli 900 000 a oni hovorili, táto omega nefunguje a my hovoríme, áno, máte pravdu.
táto omega nefunguje, pretože nesplňa týchto 5 podmienok. Takže keď si chcem vybrať dobrú omegu, potrebujem najskôr zistiť, že odkiaľ táto omega pochádza. Či je to z chovných rýb alebo z voľne žijúcich. Totižto, ak je to z chovných rýb, tieto ryby sú krmené granulami. Granule obsahujú veľmi malé množstvo planktonu a práve plankton je to, čo spôsobuje tú kvalitu tej omega-3. A teda planktonom sa živia iba divožijúce ryby. Ďalší problém, že často táto omega pochádza zo znečistených vôd. Neviem, že či sleduješ, v akom stave sú naše oceány aktuálne, ale vím, obsahujú. Že sú znečištěné a je tam hodně i plastů, že, a dalších věcí. Presne ktoré tak. by tam neměli co dělat. Takže pokiaľ aj máme nejakú omegu a je teda zo znečistených vôd a niekto z nej nedá von všetky tieto škodlivé látky, ako sú plasty alebo ťažké kovy, tak v podstate konzumujeme jed. Hej. Ďalej, ako som hovorila, konzumuje sa v malom množstve. Neviem, či si všimol, ale to, čo predávajú v lekárniach, tak je tam napísané, že to máš 1 až 2 tabletky jesť denne a je to jedno, či máš 45-kilovú ženu alebo 100-kilového chlapa. Ako sme sa bavili, je to potrebné pre každú jednu bunku v tom tele. Takže potrebuješ toho toľko, koľko buniek má tvoje telo. Preto je dobré túto omegu vlastne odmerať presne podľa toho, koľko kilogramov buniek ten človek konkrétny má. Dobře. Ryby tuk, ktorý nie je chránený, tak stuchne. Toto určite vieme, ešte si to pamätáme z detstva, keď nás krmili tým rybím tukom na lyžičkách naše mamy. A teraz to prešlo do tejto modernej fázy, kde nám v podstate dávajú tie omegy do týchto obalov. A to sú len ďalšie veci a chemikálie, ktoré do nás dávajú. Takže Zinzino prišlo s tým, že skombinovalo rybí olej práve s tým olivovým olejom. A vďaka tomu, že našlo symbiózu, tak tieto oleje sa navzájom chránia a tým pádom sa nekazia. Takže tam nedojde k té oxidaci právě, ale ta omega-3 tam zůstává. Presne tak, tá použiteľná omega-3 tam zostáva. Takže čo sa týka tohto oleju, tak oxidácia je 35 hodín, teda by ho stačilo užívať 1-krát denne. A když se člověk dostane teda na ten poměr, třeba to 3:1, nebo ještě lepší, tak tam je potřeba furt to udržovat, že? Protože kdyby pak člověk přestal s konzumací omega-3, tak se ten poměr zase... Som rada veľmi, že presne na toto narážaš, lebo mám veľmi veľa klientov, ktorí teda začnú, ten stav sa zlepší a oni už si myslia, že wow, tak som vyriešil môj problém a idú ďalej. Ale neuvedomujú si, že v skutočnosti nezmenili svoju výživu, čo sa týka stravy, iba zobrali doplnky stravy. A teraz, keď znova tie doplnky dajú preč, tak znova ten pomer v tom tele začne klesať a postupne sa vrátia tieto problémy. Pokiaľ nedokážu zmeniť svoju životosprávu ako takú a nedokážu mať stále vysokohodnotnú výživu vo svojej bežnej strave, jednoducho tie doplnky výživy sa stávajú nevyhnutnosťou. Ešte by som spomenula ten posledný bod, pretože vstrebateľnosť tejto omegy je práve závislá od antioxidantov alebo polyfenolov, čo je vlastne špecifický typ antioxidantov a bez tohto by tá vstrebateľnosť bola veľmi nízka. Preto sa môže stať, že niekto aj konzumuje veľmi kvalitnú omegu, ale napriek tomu má z nej veľmi nízky účinok. A to práve spôsobujú tieto antioxidanty, ktoré dokážu dopraviť túto omega-3 do tej bunky dovnútra. Pokiaľ tam nemáte, ja tomu hovorím, že máte trošku drahú stolicu. Dobře. A pro koho třeba naopak omega-3 není vhodné? Ať už se třeba bavíme o těhotných ženách, dětech a tak dále. OK, tak som si tu tiež pripravila jeden slajdík, kde sa vlastne môžeme pozrieť, čo vlastne táto omega-3 nám dodáva a pre koho je vhodná. A môžeme vidieť, že omega-3 nám zlepšuje funkciu mozgu, funkciu srdca a celkovo imunitný systém ma posilňuje. Nie každá omega má v sebe napísané to, že je vhodná aj pre tehotné a dojčiace ženy. Treba si to pozrieť na tých letáčikov. Ja preto spolupracujem so spoločnosťou Zinzino, pretože táto omega je nie len vhodná, ale je priam žiadaná pre tehotné a dojčiace. Má 18 zdravotných tvrdení schválených EFSA, čo je vlastne Európsky úrad pre bezpečnosť potravín a medzi ne patrí tiež, jednou z tých tvrdení je tiež normálny vývoj mozgu plodu a kojencov,
vizuálny vývoj detí do 12 rokov a normálny vývoj oka, plodu a kojencov. Takže môžeš vidieť, že to je vhodné a žiadané pre tehotné, dojčiace ženy a tak ďalej. Ale samozrejme je aj kategória ľudí, pre ktorých to nie je úplne, by som povedala, žiadané. A to sú hlavne ľudia po transplantácii, ktorí v podstate na celý život potrebujú potlačiť svoj vnútorný imunitný systém a im napríklad toto by úplne vhodné nebolo. Dobře, takže vylepšíme poměr omega-6 ku omega-3. A co dále je pro správné fungování těla i mysli důležité? Tak jedna z ďalších vecí, keď spojazníme naozaj bunky a už dokážu dýchať a príjmať živiny, tak dôležité je spojazniť v podstate náš vnútorný črevný systém, v ktorom sa nachádzajú baktérie a celý mikrobióm, ktorý v podstate riadi imunitu nášho vnútra. Fajn. A to znamená nějaký probiotika, nebo jak to střevo vlastně zprovoznit tak, aby fungovalo správne? Tak to, čo nás naučili lekári, je, že by sme mali konzumovať nejaké probiotika. Poďme si o tom povedať viacej. Takže probiotika sú v skutočnosti dobré baktérie, ktoré sa nachádzajú v našom črevnom systéme a pomáhajú nám, aby fungoval tento črevný systém. Žiaľ Bohu, tieto baktérie umierajú, keď nemajú čo konzumovať. Takže ak budete konzumovať iba probiotika a nebudete mať tzv. Prebiotika, to znamená stravu pre tieto dobré baktérie, tak oni budú hynúť. Takže to, čo by sme ďalej potrebovali spraviť, je vykrmiť naše dobré baktérie. Takže to se dostáváme teda k rozdílu mezi probiotika a prebiotika. Presne tak. Můžeš nám to ještě jednou zopakovat? Takže probiotika sú tie dobré baktérie a prebiotika sú strava pre dobré baktérie, preto aby vlastne prežili a aby sa ďalej mohli rozmnožovať. Zinzino preto prišla so strážcom tráviaceho systému Zinobiotik. Zinobiotik je zmes 5 prírodných druhov rozpustnej potravinovej vlákniny a táto vláknina metabolizuje v hrubom čreve. Toto je vlastne výhoda oproti iným vlákninám, lebo často sa stretneme s tým, že vláknina začne metabolizovať už v tenkom čreve, čo spôsobuje, že zabraňuje tomu, aby odchádzali vitamíny, minerály do tela. Ďalej jej výhoda je v tom, že vyrovnáva hladinu cholesterolu a znižuje tiež hladinu cukru v krvi po jedle, čo je úžasné pre diabetikov aj vôbec tomu, aby sme predchádzali situácii, že by sa k nám diabetes mohol dostať. A tiež prečistuje všetkých 5 častí tráviaceho systému, vrátane hrubého čreva. Do tráviaceho systému si treba zaradiť už ďasná. Často sa stretávame s tým, že ľuďom v podstate ďasná krvácajú. Čo to vlastne je? Je to vlastne zápal už časti tráviaceho systému a práve tento zápal ďalej spôsobuje ďalšie a ďalšie problémy a ľudia si neuvedomujú, že toto práve súvisí s črevným systémom. Dobře. A tak mě k tomu třeba napadá otázka. Dá se i zhubnout, když člověk začne užívat tady třeba ty omega-3 a celkově vyrovná si ten poměr a bude žít takhle tím zdravým životním stylem? V podstate, ako som ti už spomínala predtým, tak naši ľudia, ktorí sú obézni, tak trpia podvýživou typu B. A keď im práve navrátime tú správnu výživu, tak to telo samo začne spracovávať tie prebytočné tuky, ktoré tam má a začne metabolizovať tým správnym spôsobom a vďaka tomu určite môžeme napomôcť aj chudnutiu. Super. A co se týče nějaké ty nálady a spánek, to jsme si vlastně taky zmínili, že to už jsou nějaký počínající příznaky zánětu a díky tomu navrácení k tomu, jak jsme nastavení, tak se môžem taky zbaviť, že ať už těch depresí, úzkostí, nespavosti a tak dále. Toto bola presne situácia, pre ktorú ja som začala so spoločnosťou Zinzino ako takou, pretože ja som spávala iba 4 hodiny denne a jednoducho napriek tomu, že som mala pocit, že mám dostatok energie a tak ďalej, vedela som, že to nie je optimálne. A Zinzino má tento jeden dokonalý, úžasný produkt, môj najobľúbenejší, pretože vďaka tomuto produktu som ja začala konečne spať kvalitným hlbokým spánkom a pritom cez deň mám dostatok energie, mám veľmi dobrú náladu a celkovo sa znížilo moje vyčerpanie a vďaka tomuto som ja mohla začať zase pracovať na úplne plné obrátky. Ďalší taký super sprievodný jav, ktorý k tomu prišiel, bol, že moje PMS úplne zmizli. Nemám problémy s nejakými extra bolestiami alebo s nejakou veľmi horšou tvárou počas tohto obdobia alebo niečo podobné. Aj celkovo tie nálady sú také vyrovnané.
Mám dokonca niektorých klientov, ktorí vďaka tomuto mohli odísť od antidepresív, čo je podľa mňa úžasná vec. Tak to je skvělý, protože antidepresiva nejsou nic dobrýho, že? No a hlavne tie nežiaduce účinky tam na tom letáku sú katastrofa. A toto je čisto prírodný produkt a obsahuje certifikovaný šafrán. A vďaka tomu môže prírodným spôsobom napomôcť práve tej našej nervovej sústave. A když bychom se ještě teda vrátili k nějakým výsledkům tvých klientů, tak co všechno se ti podařilo díky Zinzínu vyléčiť? Tak je toho už naozaj skutočne veľa. Sú to rôzne problémy od kožných, od napríklad psoriáza, alebo ľudí, ktorí potrebovali späť energiu, alebo deti, ktoré nemohli chodiť často do škôlky, pretože boli stále choré, takže týmto sme znova naštartovali imunitný systém. Potom sú to napríklad bolesti klbov, ktorých sa ľudia dokázali zbaviť, rôzne artritídy a tak ďalej. Takisto ľudia, ktorí chceli schudnúť, naozaj ten diapazon je veľmi široký. A nejaký třeba nejtěžší prípad, co jsi měla? Najťažší prípad? Pre mňa sú najťažšie prípady malé deti, lebo tam, keď vidím, že to dieťatko sa pred chvíľou narodilo a v tejto chvíli má obrovský exém a vyzerá to s ním, že do ňoho budú píchať neustále nejaké kortikoidy alebo niečo podobné, tak to sú pre mňa najťažšie prípady. A dokonca aj toto sa dokáže behom pár týždňov vyriešiť a pri dobrom nastavení v podstate úplne zbaviť tohto problému. Super, tak jo. Zmiňovala si firmu Zinzino a povíš nám o ní ešte něco víc? Spoločnosť Zinzino založili Orian a Hilde Sale už v roku 2005 a táto firma na začiatku predávala kávu. Čo sa ale stalo počas života Orianovi, ochorel na Crohnovú chorobu. Neviem, že či vieš, čo to je? Crohnová choroba, môžeš vysvetliť klidne. Crohnová choroba je problém s hrubým črevom a v podstate je to znova civilizačné ochorenie, ktoré máte až do smrti a spôsobuje to, že ak človek nedrží veľmi prísnu dietu, tak všetky toxiny, ktoré sú vlastne v tom v tom hrubom čreve sa dostávajú do tela a otravujú práve celé to telo. Takže ten človek, ak nedrží prísnu dietu, tak trpí obrovskými bolestiami. Takže on ochorel na túto chorobu a snažil sa to zvládať touto dietou a jednoducho nechcel uveriť tomu, že by to mal do konca života. A potom zrazu začul, že nejaký lekár sa to snaží zvládať pomocou oleja rybieho niekde v Norsku, tak za ním v podstate vycestoval. Bol to tento pán doktor Paul Clayton, ktorý je dneska predseda poradenského zboru pre firmu Zinzino a ten mu vtedy povedal, tvoj problém je iba nesprávny pomer omega-6 ku 3. A on mu hovorí, ako je to možné? Ja predsa jedávam rybu 15 krát do týždňa, pretože tak si to vyžadovala jeho dieta. Áno. Hej? Takže poď urobíme test a zistíme to. Takže spravili test, zmerali, zistili, že to bolo 13,7 ku 1 a vďaka nasadeniu správneho oleja a správnej omegy dokázal sa dostať z tejto choroby veľmi rýchlo. A v tej chvíli si povedal, OK, toto sú veci, ktoré musí vedieť tento svet, pretože toto zmení všetky štatistiky zdravia po celom svete a takto môžeme zachrániť veľmi veľa ľudských životov. Takže kúpil tento patent, vrátane toho, ako môžeme urobiť tento test omega-6 ku 3 a svoju firmu zaregistroval na burze, takže takisto ju môžeme verejne vidieť, môžeme vidieť jej výsledky a môžeme vidieť, ako sa jej darí. V roku 2012 v podstate začali s týmito výživovými produktami a od toho momentu už ju buduje ako spoločnosť, ktorá bude jedného dňa svetovou elitou a ktorá bude pomáhať ľuďom v zdraví. Dobře. A odkaď, jaký je zdroj ryb právě do Zinzino? Takže čo sa týka zdroju do našeho Zinzino oleja, tak tento rybí tuk je z rýb zo severských vôd, ktoré sú vlastne voľne žijúce. Následne sú vlastne lisované, zastudená, je odtiaľ odobraný tento tuk, ktorý je následne rafinovaný, aby sme odtiaľ odstránili všetky tie nežiadúce veci, ktoré tam nechceme. Je obohatený o výťažky z olív, ktoré sú brané ešte za zelená a preto majú ešte oveľa väčšie množstvo antioxidantov, ako sme si spomínali. Ďalej je obohatený o prírodné arómy a všetky typy vitamínu E a D3. Takže vďaka tomuto dokážeme naozaj človeku naštartovať imunitu. A máme aj vegánsky produkt, ktorý je v podstate vyrobený z morských hriaz. Je tam nějaký rozdíl v té efektivitě, jestli je to ten produkt živočišnej z ryb, anebo z morských řas, anebo je to vlastně jedno? Nie, je to úplne jedno, čo sa tohto týka. A jak je to třeba u
úplně zdravých lidí a sportovců taky by měli užívat něco takového? Takže športovci sú si už teraz vedomi toho, ako veľmi dôležité je mať vitamíny v strave a túto vlastne doplnkovú výživu a už dneska užívajú veľké množstvo týchto vitamínov. Čo ti ale môžem povedať zo skúseností od mojich klientov, tak oni často hovoria, dokážeme oveľa rýchlejšie rekonvalescentovať. Nemám až také problémy so svalmi, ako som mal kedysi. Mám oveľa lepšiu kondíciu, kratší reakčný čas. Jednoducho tento produkt otvára bunky a vďaka otvorenej bunke dokážu fungovať oveľa rýchlejšie. Takže aj pre športovcov je to práve jedna z tých zásadných vecí. Super. Tak jo, tak děkujeme, že jste koukali na tenhle rozhovor. Jestli se vám to líbilo, určitě se neváhejte tady Soni ozvat a proberete už individuálně nějaký problém a jak by se to dalo vyřešit. Ja ďakujem tiež za pozornosť a som rada, že ste ma pozvali do tohto štúdia. Díky.